balkón, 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 budík, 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 byt, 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 chladnička, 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 dedina, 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 detská izba, detská izba, detská izba, detská postieľka, detská postieľka, detská postieľka, dvere, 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 hotel, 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 chodba, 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 izba, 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 jedáleň, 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 jedálenský kút, jedálenský kút, jedálenský kút, koberec, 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 kuchyňa, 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 kúpeľňa, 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 lampa, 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 miesto, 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 mikrovlnka, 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 nájom, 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 nástenka, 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 návšteva, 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 nočný stolík, nočný stolík, nočný stolík, obývačka, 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 panelák, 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 písací stôl, písací stôl, počítač, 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 polica, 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 privát, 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 prízemie, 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 rodinný dom, rodinný dom, skriňa, skriňa, spálňa, spálňa, sporák, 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 stolička, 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 televízor, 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 toaleta, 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 učebnica, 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 umývačka riadu, umývačka riadu, umývačka riadu, umývadlo, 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 baňa, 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 výhľad, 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 záhrada, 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 zrkadlo, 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 ďalší, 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 drahý, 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 hranatý, hranatý, lacnejší, lacnejší, lacný, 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 lepší, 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 menší, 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 najväčší, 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 prenajatý, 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 väčší,
väčší, väčší, vlastný, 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 dať, dávať, dať, dávať, dať, dávať, nachádzať sa, nachádzať sa, nachádzať sa, navštíviť, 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 ďaleko, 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 predtým, predtým, nad, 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 okolo, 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 oproti, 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 samozrejme, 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 za, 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 ako než, ako než, ako než, bývam na internáte, bývam na internáte, bývam na internáte, čo máš nové, čo máš nové, čo máš nové, jasné, jasné, je to celkom blízko, je to celkom blízko, na návšteve, na návšteve, na návšteve, poďte ďalej, poďte ďalej, poďte ďalej, to nevadí, to nevadí, to nevadí, vitajte, vitajte, z chodby sa ide do kuchyne, z chodby sa ide do kuchyne.